Priatelia, blížia sa sviatky Veľkej noci a na našom stole nesmie chýbať paska. Poďme si ju upiecť. Jaké ingrediencie budeme potrebovať? 500 g polohrubej múky, 100 g hladkej múky, 1 čajovú lyžičku soli, 300 ml mlieka, 1 droždie, 2 polievkové lyžice cukru a 1 tvaroh. Samozrejme nemôžeme zabudnúť ani na vajíčka, ktoré nám dávajú naše sliepočky. Preosejeme si polohrubú aj hladkú múku. Polohrubej máme 500, čiže tu si váhu vynulujem. Teraz keď budem preosievať, mi tu ukáže minus 500, minus 200 máme, minus 507 gramov. To isté urobím aj s hladkou múkou. Hladké múky budeme potrebovať 100 gramov. Teraz si prichystáme kvások. Máme 300 ml mlieka. Mlieko mám studené, tak si ho troška zohrejeme. Aby bolo vlažné, tým lepšie bude nám fungovať toto droždie. Zohrejem to tak, že s prstom skúšam teplotu. Keď už bude pocitovo vlažné to mlieko, môžem sporák vypnúť. Hotovka. Máme vlažné mliečko. Doňho si pridám 1 droždie. Takto rozdrvím. 2 polievkové lyžice cukru. Kvások dobre pracoval. A 1 polievkovú lyžicu hladkej múky. To zamiešam pekne. Tie hrúdky tej múky rozbijem. Môžem použiť aj takúto metličku. Tou metličkou sa mi to fajne tie hrúdky z tej múky rozbijú. Tento kvások necháme postať približne 10 minút pri izbovej teplote. Po 10 minútach nám kvások takto pekne narastol. K mojej preosiatej múke si pridáme ešte 1 čajovú lyžičku soli. Troška viac ešte tak. Všetko si to pekne premiešam, nech sa mi tie obidve múky spoja dokopy. Mám suchú zmes. Sa mi všetko, aj tá soľ dostane všade, obidve múky sa pekne spoja. A teraz k tomu pridám ten môj kvások. Zapracujem spolu dokopy. Mám takto spojené. Použijem ešte 3 vajíčka. Si ich rozmiešam. Nešpiním ďalšiu nádobu. Menej umývania na konci. 3 vajíčka takto rozmiešam. A to tu dáme do umývadla.
aspoň sa nám spolu dokopy. Vajíčka do toho zapracujeme. Takto pripravené cesto zakrieme s utierkou a necháme hodinu kysnúť. Ubehla hodinka, ideme sa pozrieť na cesto. Voilà, krásne nám nakyslo. Troška si ho pomúčim, aby sa mi nelepilo. Rozdelím si ho na polovicu. Zoberiem si jednu polku, z nej si vyformujem gúľku. To sa mi lepí na ruky. To je také fajné, vláčne. Troška ho vypracujem. Dobre. A teraz do tejto druhej polovici zapracujem tvarok. To ho poriadne tam zamiešam. Snažím sa všetko si to nezagebzviť. Ešte pridám troška múky, bo sa mi to lepí na ruku. Mohol som tak urobiť, že som to mohol rozdeliť na väčšiu a menšiu polovicu, aby som tie bochničky mal približne rovnaké, keď som pridal ten tvaroh do jednej polky. Za túto polku si urobte väčšiu, túto menšiu, ja tento recept robím druhýkrát iba, takže si rozdelím obidve časti na ďalšie dve časti. Tak s príborom, aby som neporezal tú silikónovú podložku. Tak. A teraz si z toho idem zapliesť taký korbáčik. Dúfam, že sa mi to podarí. Hambu si urobíme dve. Robíme si z toho dve pásky. Takže ešte aj toto si rozdelím na ďalšiu polku. Tak. To bude jedna páska. Druhá, to bude druhá polka z tej pasky. Tak. Máme
dve tvarohové a dve bez tvarohov. Vyvalkám si z toho, vypracujem si z toho také vrkoče. Teraz si tie vrkoče zapletiem, že na jednej strane môžem si ich preložiť na striedačku. Tu mám s tvarohom, čistý vrkoč, s tvarohom a čistý vrkoč. Mám tu 4 copíky, čistý, tvarohový, čistý, tvarohový. Že si ich spojím na začiatku, všetky do jedného a ideme pliesť vrkoče. Čiže tento prekryžíme s tým. Tak. A takisto aj jak to ide. Tento s tým. Tak. A teraz tento dáme sem. Tento dáme pod neho a tak. No, takže ešte raz. Tento dáme cez 2. Sa nám to tu rozpája. Tento dáme pod neho. A jak to ide? Ešte raz. No, tento tu sme zabudli. Tak. Tak. No, kto vie pliesť vrkoče, má výhodu. Mne to ako nejde. Tak. A tak, áno. Čiže tento spodný, tak. A teraz znova. To cez 2. Jeden, tento popod. Ponad, no prídeme na to. Tak, toto popod. Tak, ponad, popod. Tento podten. No, priatelia, prišli sme na to, na záver. Tak. No, ja ten začiatok troška upraviť. By to malo nejakú formu, nejak logicky. Keďže mám ruky zababrané, privolal som si na pomoc pomocníka, ktorý mi natre plech s masielkom. Plech teraz pomúčim, už je vytretý s maslom. No, aby sa nám tá paska na ňo nenalepila. No a položím naň pasku. Paska bola takto celá, ja som si ju spojil do takého venčeka. Teraz sa to pokúsim preložiť na plech. Tak.
Pripravím si ešte jedno vajíčko a potriem s tým celú pásku. A zatiaľ si predhrejem rúru na 190 stupňov. Zapneme rúru. Nastavíme horný dolný ohrev 190 stupňov. Štart. Pripravím si takto vajíčko. Potrem tú moju pásku. Keď sa upečie, aby bola krásne lesklá. A ideme pokus číslo 2. Dúfam, že tento bude krajší než ten prvý. Si to pomúčim. Nech sa mi to nenalepí na spodok. A ideme si to dať. Znova si to dám na striedačku. Tu je tvarohový, čistý. Dáme tvarohový, vrkoč a čistý. Spojím ich všetky na začiatku do jedného. No a ideme. Tento by mal ísť sem. Tak, hore. Dole. Hore. Tak. Tam. Tento znova. Hore. Tento hore. A tento zo spodu. Tak. A ideme ďalej. Zhora. Tento zhora na ňo. A tento posledný podlieza stále. Čiže ďalej. Zhora. Zhora. A tento podlieza. A znova. Zhora. Tento nadvihneme. A tento podlieza. Zhora. Tak. A podlieza. No. Nakoniec sa naučíme aj vrkoček pliesť. Zhora. Tak. A podlieza. Zhora. Tak. A podlieza. Dobre. A teraz to ešte tento začiatok si tu dotvarujeme. Čiže jak by to malo ísť logicky. Tak. Tento na to. Tento podlieza. Tak. Tak. A tento dole. Spojíme to dokopy. Tak. Zatiaľ kým som uplietol túto pletenku, táto už čaká na to, že pôjde do rúry. Rúru mám už zohriatú na 190 stupňov. Horný dolný ohrev. Takže túto pletenku šupnem do rúry. Do stredu dávam. Hop. A nastavíme časovač na 30 minút. Tak. A už to ide. Sme v polovici pečenia. 15 minút do konca. Ubiehlo 30 minút. A naša páska takto krásne vyzerá. Dáme druhú. Ideme ešte druhú urobiť, ale s čím to vybereme vonku? S touto silikonovou nejakou
paráda. Super, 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 teším sa. Vonia fantasticky. Priatelia, pásky sú úspešne napečené. I keď chcete manželke pomôcť, tak treba po sebe aj popratať. Obidve pásky sú tu. Také srdiečka mi vznikli. To znamená, že boli pečené s láskou. Ten riad nechám odkvapkať. Odložím a je to hotové. Prajem vám peknú veľkú noc.